Čaute ľudia, moje meno je Ninja, som v ďalšom videjke, dneska som tu s JB SMP a dneska som tu aj s domorodcami. A kde sú tí domorodci? Aha, tu sú! Dobrý deň. Tu sú! Dobrý deň. Čaute. Čiže toto je Doga Gaming, Čau. asi ho poznáte z Vacupového kanálu, niektorí možno. A toto je Ropa, toho nepoznáte od nikiaľ. Čočo? Ale tak asi toto je fejkový spawn. A ja si dám chleba. Asi nechcete, aby som umrel. Hneď prvý deň. Tak to asi nie, no. No, Lol. Stáva sa niektorým. Lol, mne sa stalo, že sme natáčali s kamarátmi a ja som umrel za prvý deň. Akože ešte ani noc nebola, asi tak 4 krát. GG. Pohode, ja no hodie tak to kávu. však Matejko. Ok, takže Absolútne. vy ste mi teda hovorili, že tuto niekde by som sa mohol teda zabývať. Tak ja sa idem teda spraviť taký domčúrik. Dobre, tak ja si teda tomto sakurovom biome spravím domčúrik. Mechúrik, koštúrik. Hej, poznáte niekto tú rozprávku? Mechúrik, koštúrik? Alebo ste... Koniem. No, počul som. Alebo ste všetci úplný toto brain rot kidi. No, ja nie. Teda, No. poznáme jednoho. Majiteľa sa... Teda, Dúfam, že to nebude kúkať, kámo, lebo... že ban na 85 rokov. No, tak to by, kámo, to by bolo do životí vo väzení niekde, bedroku. A Zakopaný. teraz iba dojdeme, že... Napríklad zavrieť do toho bedroka. Teraz iba... To som našiel. Proste tam sa dostaneš a už sa z toho nedostaneš. Super, to ste mi nemuseli moc hovoriť, lebo ja nenávidím bedrock. A teraz, že na čo si potom kupoval toto Java a bedrock? Cooked. No tak to je kúk, no. Lebo to je v bundli s Javou. No. Ja som sa kúpil. Ja som mal bedrock na Xboxe. Fuj, Playko. Ale ne, Playko je dobré. Playko rozíde... Ježišmaria, ja som mal shader. Ci kokos. No, ja som si zapol shadere. Tak akože ľudia po tomto akože videu asi už ďalšie neuvidíte, keď tu má shadere reálne. Však môj počítač roznese shadere jak rakovinu. Reálne. Tak to je dobré prirovnanie, kámo, tak to je dobré. To je fakt pohode. To zase... Ježiš, včelička! Servus! Dobre, Doga. Takže teraz kam ideme teda? Teraz by som išiel ti Plne nabrať nejaké suroviny, lebo nemáš chestplate. Dobre, ja si dám už môj chestplate teda. Nemáš požičať nejaký toto? Nemáš požičať nejaké žrádlo a nejaký dobrý krampáčik? Lebo ja mám iba... Lebo ja mám iba akože... 8 alebo nejak... Mám 9 iba ironov a tie si teda chcem nejako ušetriť ešte. Dobre, poď... A ty máš nejaký fashionný skin? Ukáž sa mi. Ukáž sa mi to skin. Ukážem ti fashionný skin. Ty kokos, jaké DCčko. No, dobre. Jaké elko. No, Normálne, taký nový... no, ok. Taký nový Vita. Taký nový Dobre, Vita. počkaj tu, skočím ti pre Ok, čakám. jednu vecičku. Ľudia, zatiaľ, keď nemáte odber, dajte odber, ideme road 60 odberateľov. Teraz nedávno sme dali 50 a teraz ideme na 60, takže ak chceš byť súčasťou napríklad môjho SMPčka nového, čo bude Dirt SMP, daj odber, like a prihlás sa do mojej skupinky, ktorú čoskoro hodím. Dobre, poď sem, mám tu pre teba niečo. Díky. Dobre, tak teraz poď za mnou, ešte není úplne všetko vyťažené, mám takú ivku. Lebo ja by som potreboval nejaké tie irony na hentu stavbu. Počkaj, ešte si idem spraviť torčky, tak mi to chvíľu. Bol si nevšimaj tento rebrík, to som robil na strechu. Čo povieš na tú strechu? Čo poviete ľudia na tú strechu? Tu je môj dom. Tuto bývam. Tu je moja pec, tuto mám svoje irony, mám svoju sekeru, tu mám chestplate, tu mám uhlie. Koľko potrebuješ toho uhlia? Mám 60, mám stack a 19. Čože, tak ty si bol takto ťažiť? Ja som bol ťažiť. OK. Ja som bol ťažiť. Hodilo by sa čo najviac, lebo ideme to... No, ok. Aj tak ich moc nepotrebujem, ale tak dám ti ten stack. Tuto. OK, ako chceš. Potom niečo mi nechaj, lebo kebyže nájdem nejaké diamanty, nejaké zlato alebo niečo také, tak aby som si mal akože čo vygrindiť. Tu je tá kejvka. Tam je tá kejvka? Ok, zdrhám k tebe. Joj, trošku väčšia, no. Ježišmária. Tak tuto som... Obídeme to a tam ďalej pôjdeme. Poď. Ok.
Alebo takto, poď. Takto. Dáme vodu. OK. Dobre. Voda mínus, nevadí. To nevadí. Však vodu získame. Dobre, poď sem. Ideme touto časťou, kde to není osvetlené. Joj, no, menší vodopádnik som tu spravil, akože. To nevadí, však to je dobré. Opa. Aspoň sa poviem, vyšplháme potom naspäť. Aha, tam je... Dobre, kúkaj sa po stenách aj tak, že či niečo Ja nevidíš. som našiel troška ironu, tak ten zoberiem, keď môžem. Zober si ho. Keby náhodou, že Poriadne, zemrem, tak nechávam to na teba. No, tu máš zlato. To sa mi tiež zíde. Ok, tak to odkopem. Dobre, mám tu 2 zlata. Dobre, pôjdeme veľmi nízko, Tu aby je sme... ešte tretí, ale sa mi už nechce vyberať moc. Ja som prepadol sa tuto. No s Počkaj. Bohom rodina. No a tuto. No, tak toto je nejaké Doga sus... Gaming už medzi nami není. Bol to veľmi dobrý Ale človek. je, čo by nebolo. Ježiš, škoda. Kokos dvakrát, ale to už kámo má rageuje. Ježiš! Fakt čiluj, more. Tu je Ježiš. ametist. Kde? Tuto je ametist. To není ametist, však to je lapis. Ja, lapis. Ja mám už v tom guláš. Maďarsky. Kámo, tak v to... OK, tu máš železo, poď. Železo si našiel? Dávaj, Dick železo, dávaj. A redstone si zoberiem ja, ten bude potrebovať. O, kde máš? Už sme na úrovni deep slate, takže tu už by mohli byť aj nejaké... O, tuto je železo. Hej, tam. Poza mnou. Tu je. Nie, poď sem. Aj tuto je železo. OK, tak ja zoberiem toto teda. O, dajseš mi ho, prosím ťa? OK. Dobrá. Kde si teraz? Tu som v tej kejvke, ona tu pokračuje, ale... Aha, okej. Poďme sem radšej, ešte tu sme neboli ešte. O, Tu daj ho mi to, máš. že... Ok, díky. Dobre, poď. Celkom dosť. Ja som mal 5 Tu sme ešte... Boli sme tu trošku. Ja nie, to nie, to je láva. Ježiš Maria! Hej, Doga, help, Doga, help. Ja mám Ide mu reálne... úplne... A, Pacak? lenže moc tu nebudeme ešte dlho, lebo ja mám pár HPčok ešte. Tá Tam je kejvka. Diamond. Idem preňho. Kde? Idem preňho, nehaj mi ho, prosím ťa, nehaj. To není diamant. To je To je diamond. toto. Čo, to není? To To je GG? je nejaká liana, kámo. Nie, tam. Tuto myslím. No to je liana. Tak to nejdem. To je dia. Ja práve, že hento je dia, no. Ježiš Maria, hej Doga, help, Doga. Utekaj niekde do matere, Ale to- počkaj. Nie, ja mám jednu hapku. Dneska nemal by si z toho Yes, kámo, easy dia. Easy dia, tak dobre, Tak tu poďme budem už. chodívať ťažiť. Tak ale toto je mega Tak to je teda. Dobre, poďme na povrch. Tu na začiatku, kde sme prišli. Ja som tuto. Nie! Medík. Ježiš! Ogeň zahraň. Poplatok. Som tu. Poplatok za službu si prosím žrádlo. Nemám Som za tebou. Stoj! Nemám žrádlo. Poď ku mne do domu, nehaď mi to tu na ulici. Poď ku mne do domu. Ale jahoda. Ježiš, to je Ja tu skeleton. skačím jak Ježiš! skakavka. Čo Ježiš! to robí? Ja neviem. Zavri. Ty kokos, toto je jaká hospoda byť. Daj mi veci. Tu máš nejaké tvoje veci. No, daj mi ten dia. Dobre, tu máš. Ďakujem. Neviem, čo si mal asi už. Lapis ešte. Lapis som nezobral, ten už sa nedal. OK. Ja som otrávený. Hej, dáš mi prosím ťa uhlie? Aha, ozaj. Ja sa bojím, čo sa teraz Kam stalo. máš nejaké žradlo? Nie, ja som ešte aj otrávený. Kamo- Nemám, sorry. To je nemám. end úplný, musíme sa vyspať. Ďakujem. Nemôžeš sa o mňa vyspať. Sú Monster nearly. Nie, kamo. Ok, ľudia, už aj Doga, aj Roba skončili. Tak akože aj ja budem už asi končiť. Ďakujem, že ste toto video dokúkali až do konca. Dúfam, že sa vám páčilo. A vidíme sa v ďalšom videjku. Takže zase čusky busky.